Dobrý deň. Jak to vypadá teraz s vama, ľudze, u tým širokým, dalekým Švédce? Dneska sa budeme zaoberať východnou slovenčinou. A preto rozprávame tak mäkko, pretože východná slovenčina má tendenciu byť veľmi tvrdým jazykom na posluch vašich uší. Tak každý, kto začne, to je moja teória ináč, hej? Každý rozumný človek, začneme to tak, áno, ktorý vie rozprávať východniarčinou, to je jedno, ku ktorému kmeňu východniarskému človek patrí, alebo sa hlási, lebo dneska sa môžete hlásiť aj k patagónskému kmeňu, lebo LGBT, že? Kokoti. Tak toto už máme z krku teda, už sme sa prejavili teda, už ľudia vypínajú obrazovky, rozbíjajú, jak sa povie po slovensky, prístroje, Applenícke prístroje a sú takzvané mierne nasratí títo ľudia práve, ktorí teraz tieto prístroje rozbrizgujú. Prepáčte mi, musím, ako každý správny bloger, sa musím ospravedlniť za to, že som už pol roka nevydal žiadne video, lebo ani predtým som roky a roky nič nevydával, tak čo by ja som sa ešte ospravedlňoval? Komu? Však toto ani nikto nepozerá, hej? Ale treba sa, lebo takto sa robí. A nezabudnite, že sa nám toto video páči a musíme ho lajkovať a musíme ho upovať. Áno? Toto všetko je príkaz z hora. Akým spôsobom? Však poznáme to. To je spôsob padajúceho hovna. Z hora ide. To je jedno, aká šarža. Hej? Ono to padá z hora. Tak poďme k veci, vážení. Ako v každom našom videu. Moment. Ešte som zabudol sa ospravedlniť za zníženú kvalitu vášho zvuku. Sa pýtate prečo? Lebo mám mierne nachladenie. To síce ako môj hlas ešte nepoznáte tak, ale nie je to ešte ono. Trpím na ochladnutie organizmu zvané chorotovid. Volajme to tak. To už vždycky bolo, to nikto nevynašiel. Chorotovid už poznali ľudia v 19. storočí, začiatkom 19. storočia a koncom 19. storočia bolo toto ochorenie vážne premenované na chorotu. Aspoň na východnom Slovensku. Takže vlastne ja som chcel rozprávať východniarsky, áno, aby sme vedeli, ako to znie. Pre tých ľudí, ktorí vychádzajú zo západu, je to dosť neznáma reč. No a čiže vlastne každý jeden zarýpaný východniar sa musí prejaviť nejakým spôsobom aj v normálnej slovenčine, čiže musí mať nejaký divný prízvuk. A to hneď napravíme. Takže rozumiete ma, pani? To keď niekto s vami tak hovorí, to znamená, že môžete tušiť za tým úlisného východniara. Kto s vami takto začne rozprávať? Kedykoľvek môže prepnúť na východniarčinu a tam už je vám Boh s vami. Áno, lebo nebudete rozumieť veľa tomu, čo východniari tak zvyčajne si rozprávajú. Inakšie náplň východniarského dialógu je celkom podobná tomu, ako sa rozpráva aj v riadnej slovenčine. Teda v spisovnej slovenčine. Nie v tej bratislavskej. Tete, meška, pečka, plečka, tečeke, bečeke, čečačečačeč. Toto je floska
dňa. Alebo večera. Povedzme, že máme už skoro toľko hodín, koľko práve je, takže môžeme to už nazývať dňom, áno? Dobre, takže uzavrime to tak, že ešte sme neukončili toto video, áno? Čiže ako znie východniarčina, taká riadna, nefalšovaná? Lebo máme dosť veľa, to už bolo v Biblii dávno napísané, že v konečnom dôsledku sa na zemi budú pohybovať falošní východniari. A budú sa snažiť znieť ako východniar, ale je to všetko len falošná pretvárka, preto ruky preč od takého človeka. Áno, to je presne to. A čím sa tým človek prejavuje, to je tzv. Predvýchodniarsky prízvuk. To už tak presýpáva sa, to presikáva do slovenčiny, už keď už má človek namierené smerom východniarčina, ale ešte nie je si istý, či môže spustiť ten vodopád. Vážený, takže sluchajte tu. Bratu koňu. Tato, ty s kým hutoríš? Ja predpokladám, že ty len slúchaš, bo patríš video, hej? Ale ja všetci prihutoriam, prihváriam všetci. Prihváriam? To je havaric, to je šarišsky, zrejme. Prihváriam všetci, jak oko k oku v ránu nevykole. Tak to sme zase sklzli do slovenskej reči. Tak to nebol náš cieľ, áno. Jakže to robí, že by sme zachovali... No ja stále budem vykoľajovať, hej. Ja už mám ten tréning, už som z tréningu, mal by som posilovať každý deň východňarčinu. No ale ešte nie je taký vymyslený taký gym, kde by sa východňarčina trénovala. Takže zrejme sa budeme do toho musieť obuť my. Dobre, rozumíš še? Toto je napríklad fráza, ktorá sa zaužívala na východnom Slovensku. Tá sa používa vtedy, keď človek už je na konci s nervami a chce silou, mocou pretlačiť svoj názor na okolo idúceho človeka. Takzvaného koloidného. Zlatí ľudia sú to, aj strieborní, takzvaní koloidní. Narážka je nepodarená, ale ľudia informovaní vedia, o čo sa jedná. Srad na to. Čiže, ako vravím, rozumieš, keď vystrelíte takúto hlášku, východniar okamžite zachytí príchuť domoviny. Čiže keď ste si náhodou znepriateľili východniara, jednoducho povedzte, rozumíš, a východniar vám potom už bude zobať z ruky. Povedzme, že to bola prvá posilovňa. Nazvíme to, že prvé posilovanie. Prvá takzvaná posilka. Toto robia Slováci najradšej. Si vymýšľajú slova, zdrobneniny, takzvané eufemizmy. No, na toto by ich bolo. Ale ísť demonštrovať a vysekať pánov, proste im vyrúvať 25 na zadok, to nie. Ale vymýšľať si ako posilovka, hej, tak to poznáme.
No ale nedá sa s tým nič robiť, čo nevieš zmeniť, na to sa vyser. To bol vtip týždňa. Ľudia, nemám čas, musím sa ponáhľať. Hneď mi ide všetko na nervy. OK. Bie.